opice zo seba robia tie deti na diskotékach. Dobre, to si nechaj. Okuliare mi vráť. Otvor. Dobre, zatvorí a poď ku mne. Ku mne. K nohe. K nohe. Ja podívam na sále, musí chodiť ku ľavej nohe. Ja zabočím doľava, musí aj on. Musí stále ísť. Lahni. Dávaj lahnúť, idem ďalej, musí tam ležať. Stále sa musí točiť. No. Super. Dostala odmenu lobby. Našla to miesto, označila ho, dostala odmenu lobby. Ona hľadá lobby, nehľadá. Ja by som dal psovi hneď. Ale to Áno, pýtaj sa. Nie. Možno, čo budeš ako to? Budeš čo? Nie, dokončiť treba už. Počúvajte a poďte vonka, niečo vám poviem. Simulácia páchateľa.